Ok, takže čaute ľudia, toto je druhé video na mojom kanále, natočil som jedno video, ale tam mi nefungoval zvuk, takže to musím točiť od znova, ale nevadí, čo by som ja neurobil pre môj content. No, dáme si bibinu, ako ste sa dneska mali, jo, napíšte do komentárov. Ináč na budúce video by sme mohli urobiť unboxing dvoch, nie, proste megabox a bigbox v jednom videu. Jako to by bolo extrémik. A ono, co je vole, Nintendo? Co je vole? Co je? A vy ste vedeli, ja som tu profi. Je tu na mňa Mortis! Jeden malý chlpat. Jak som ho vymenil, kvapci moji. To ste nevideli. Neviem, kam mám honiť tú bublinu. Úplne ho švacnem niekde na random. Aha. Skoro som niekoho zabil. Ja, že skočí na mňa, to by ma aj zabil. Keby ma vydržoval, tak hej. Chlapci môj! Inak budem robiť aj LoLko, League of Legends, ak nepoznáte, tak žijete asi pod kameňom. Ale toho Chroma musím proste zabiť, lebo už ma pekne štve. Je tam Nita, tá ho zabije. Ty vole, jaký dostal pleskanicu, práženicu. A BOOM! Ty kokos, ja som normálne John Cena. Len zabibi. Pipi, pipi. Tam má ten svoj... Nie, prečo Edgar? Papapapa, to nám čaká veľce pekne. Plus 6 pohárikov. Ako za ďalšie video. Bude asi LoLko. Ale... Otvoríme, ale možno bude Brawl Stars a otvoríme tento box, tento megabox a ešte tento big box a 300 coinov. To bude epic moments. No. Zapíšam Colta, takú klasičku. Ináč, keby som dosiahol tak 100 odberateľov, tak by som bol nesmierne rád, hej. Ale fakt ako, že by som asi plakal od radosti. Lebo vždycky bol môj sen byť youtuber. A tak. My sme skúšali začať video aj s Adamom, a.k.a. Killer Gamer 555. Aha. Bože, ten Edgar, to je také hovno. Fuj, ty vole, co to je? Tak skúsim za toho Edgara, kur ma vypína, iba Edgar. Ináč... Dobre, máme tu jednu bebesku. Ako... Verím, že... Kto sa na toto pozerá, tak určite dajte like, odber, aby verili, že to aj baví. Tento môj content. Jako, ospravedlňujem sa, že nezačínam od nuly. Na tomto účte, ale Brawlko, ja to nebude taká obrovská séria. Lebo každý youtuber, každý druhý na to, čo je do Brawlka. Ja nechcem byť taký medzi nimi proste, ale ako nejakú malú linku sériu by som z toho to spravil, nie? Ale chcem vedieť, že ja by som vedeli, že nebude na začiť iba Brawl Stars. A budete sa na to súhlasiť. Nemôžete mi ani nič napísať do komentárov, sa mi zdá, lebo neviem, jak sa zapínajú. Jak sa zapínajú. Takže sa ospravedlňujem hlboko, hlboko. Ten trikus.
Čo bolo? Tá ultina... Nepozerajte sa. Ja som to profesionál. Pani to tak na prvý pohľad síce nevypadá, ale... Ja... Verte mi, je to aj... Ok, poďme sa točiť. Ej, lag. Disko, hej, čo? On ma chcel zradiť. Pina. Prepačte. Nepekné slovo. BOOM! Jak som ich tu vyvraždil. Jako ja som si ani nehytol, ale... Prečo oni týmujú proti mne? Aha, strieľa do mňa. Hej, prečo on strieľa do mňa? Aha, ten Edgar je taká špina, on ho zradil. Fuj ty vole! Čo je vole? Nepoď! Nepoď! Podľa mňa! Ty hovna! Toto je fight 100 loďa. Ja som to dlal PogChamp, ľudia, PogChamp. A potom zistím na konci videa, že sa mi to ani nenahrávalo a to bude trochu fail. Ináč, môžete sa pripojiť do nášho klubu, môžete tu aj nejakých kamarádov pridať. Sú to aj moji kamarádi. On to bude... Toto je môj kamarád, ako... Killer Gamer, on je taký noob v Bravo Stars, ale on je ľahký, lebo mu padol Byron, nie? Tak dali by sme ešte jednu druhú. A to by sme dali za treba z Dynamo. Lebo ne. Ináč, prajem vám pekné svátky, Vánoce, pátky, hej, to je klasická zvučka. Moja. Výbaštali. Ale to čo je? Prečo mi krádne moje barbášky? To je aký má bol zvodejná. Hej, on mi proste vyžral power a ide si len tak proste nakupovať rožky do barbášky. Ináč my dnes robíme dobrý šalátek. Takže... Aha, 5 hýkov som tam do neho dala a ani jeden netrafil. No je, že 50 dynamitov do neho ja dám a ani nič netrafil. Ešte tak to je zvykom ako u mňa. Co robíš prvé? Ty kokos, ja, jaké stanty? To si robíš prvé? Co to je vola? Co to je? Ty vole, karma. Som ho zabil. Aha, normálne vilo vrah. Jak som ich tu povypínal. Jak masaker. Išli dvaja na mňa. Ale ja a môj dynamit. Sme povedali. Nikdy sa nevzáme. Dobre, to bolo totálne cringe, ľudia. Aha. Ona ho zabila. Dobre spravila. Aha, pobereme pauri. Skáčem preč. A vyhrávam. Prosím ľudia, držte palce. To si dobre spravilo. Ja som ako druhý, hej, co to bylo, vole? Bez som dal 10 kg. To je co, vole? Inak... Tak dáte like. Tak... By som vám prijal, aby vám padla legenda, lebo som rád. Ja by som strašne chcel Crowa. Crowa a Leona by som chcel, fakt. Jako už som mal jeden účet a tam som mal Leona, ale mal som nervy a rozbil som, no ako nerozbil, ale vymazal som si účet. Veď pozrite sa na toho správnika, jaký je milúčký. A pozrite, správne je jeden z mojich obľúbených. Aha. Hen. A tú stenu, čo spraví, veď
Ja mám vždycky rage, keď proti nemu hrám. Aha. Ten... Nemôžete sa dostať. Iba ultinou. A čo sa vlastne stane, ľudia? Keď dám ultinu sem. Čože? Co to je bolo? A čo keď dám hit do ultiny? A čo sa stane? Keď dám sem, počkajte. Dobre, tak, tomu to došia škúvania. Ja by som sa s vami chcel rozlúčiť. Dajte like, odber, poznáte to. Majte pekné Vianoce, pekné svátky a pátky. A čaute a dobre sa majte. Čau.